Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám ukážem moju top 10 z dekoratívky z drogérie a všetky produkty stoja do 10 eur. Napadlo mi, že by som ukázala moju top 10 z drogérie, z dekoratívky, vlastne produkty, ktoré v súčasnosti považujem za topky, ktoré používam a ktoré si myslím, že by sa vám mohli páčiť a chcem vám ich odporúčiť. Keďže je to top 10, tak vám tu ukážem 10 produktov, teda z každej kategórie som sa snažila brať jeden. Mala som tu aj viac produktov z každej kategórie a rozhodovala som sa, že ktorý je podľa mňa taká topka. A nakoniec sa mi to podarilo, čiže povybrala som 10 produktov, z každej kategórie mám tu jeden a ohraničila som ich sumou do 10 eur, aby to bolo také celkovo priateľné. Myslím si, že v drogerii nie je taký problém nájsť produkty do 10 eur, ale nájdete tam aj produkty, ktoré naozaj stoja na 10 eur. A mala som tu niektoré, ktoré som musela vyradiť kvôli tejto cenovej hranici, ale myslím si, že všetky tieto sú podľa mňa topka a hoci ktorý vyskúšate, tak s ním budete spokojní. Išla by som postupne tak, ako si robím make-up, takže najprv začnem s make-upom. A myslím si, že top make-up, ktorý sadne, myslím si, že asi všetkým typom pleti, má perfektné krytie, vydrží celý deň, je Maybelline Stay, Super Stay 24-Hour Full Coverage Foundation. Zdá sa mi, že tento už v drogerii nahradila jeho vynovená verzia Active, alebo takto nejak, a ten je dokonca 30 hours, ale možno tam nájdete aj tento, ak nie, tak potom jeho vynovenú verziu a tieto všetky stoja do 10 eur, aspoň som pozrela na stránke DM-ky. Naozaj perfektné krytie mám ho teraz na sebe, v podstate som naličená so všetkými produktmi, ktoré vám budem teraz ukazovať. Perfektné krytie, výdrž perfektná, majú taktiež na výber asi 6 farieb, čo sa mi zdá. A taktiež je skvelé aj to, že asi ako jediný make-up z drogerie mi nezalieza do vrások. Takže pokiaľ máte už aj trošku staršiu pleť, vrásky, tak na tento sa môžete spoľahnuť. Ako srobím ďalej make-up, tak pokračujem púdrom. A tu som mala trošičku problém, pretože tým, že mám masnú pleť, tak ja potrebujem si stále pleť poriadne zapúdrovať, čiže dávam z toho púdru trošku viac, ako by možno bolo normálne pre niekoho, kto má normálnu pleť alebo suchú pleť. Nechcem, aby ten púdr bol taký cakey efekt alebo zaliezal do vrások a celkovo chcem, aby ten finish bol dokonalý a to je v drogerii trošičku problém. A jediný púdr, ktorý naozaj spĺňa moje požiadavky, je Gabriela Salvete Fixing Powder. Ja som aj mala vybratý make-up od NYXu HD, pretože už dnes aj v DM-ke viete kúpiť NYX, ale ten je drahší ako 10 eur a najpodobnejší púder k nemu je tento. Naozaj veľmi podobný, aj keď ten od NYXu je lepší, ale pokiaľ chcete niečo do 10 eur a podobné ako je ten NYX a skvelé, jemnučko namleté, tak potom je to tento od Gabriela Salvete. Gabriela Salvete asi neviete kúpiť v DM-ke, viete to kúpiť iba v tete drogerii, takže do tety, ale stojí do 10 eur. Ďalší produkt v poradí bude bronzer a je to úplná novinka od značky Essence, ale zároveň je to aj limitka, takže naozaj odporúčam ísť čím skôr do DM-ky, uchmatnúť to, pokiaľ to majú a je to Glowing Golds bronzer. Toto je úžasné, prisahám vám, že pokiaľ sa s tým naličíte, budete vyzerať, ako by ste vrátili z dovolenky. Perfektná pigmentácia, mám ho teraz na sebe, neviem, som trošičku neprehnala, ale chcela som trošičku dodať tej tvári farbu, aby som nevyzerala taká vyblednutá po zime, naozaj perfektné. Toto je odtieň 02, Good as Gold, majú aj iné verzie a toto má konkrétne 7 gramov, čiže máte tu toho ozaj dosť, takže odporúčam čím skôr do DM-ky a pokiaľ chcete perfektný bronzer, po ktorom budete vyzerať ako poboskaná slnkom, tak je to tento. Budem pokračovať rozjasňovačom a tento je tiež od veľmi obľúbenej značky a je to značka Catrice a je to konkrétne z ich podrady Clean ID. Táto Clean ID rada sa teraz dosť rozširuje, majú teraz nové primery a kadejaké nové produkty a ja som si obľúbila tento rozjasňovač. Je to takýto zapečený rozjasňovač, dosť práši, keď znímiete do štiecom, ale on je perfektne prirodzene vyzerajúci. Neviem, či ho takto na kamere bude vidno, ale na denné nosenie, normálne na bežne, na deň, ja chcem naozaj rozjasňovať, ktorý je prirodzene vyzerajúci. Nechcem taký lesk, že ľudia budú pozrieť, čo to má ono na ksichte pre Boha. A väčšinou rozjasňovače, ktoré sú perfektné na kameru, naživo nevyzerajú veľmi dobre, vyzerá to too much. Ale toto je naozaj perfektné na bežné denné nosenie. Pekne to zvýrazní, rozjasní, ale neobsahuje také trblietky, nie je to niečo, čo bude pôsobiť neprirodzene na pleti.
Budem pokračovať obočím, pretože tým, že ja mám veľmi riedke obočie, naozaj si potrebujem to obočie dokresliť a bez obočia to by nebolo ono. Odkedy som objavila od Maybelline Brow Ultra Slim, je to ultra tenká ceruzka na obočie, naozaj viete si nasimulať, dokresliť tieto drobné chlopky alebo dokresliť niekde iba, kde vám chýba. Ozaj perfektná a nie ani drahá, myslím, že stojí do 5 eur, keď som teraz pozerala na DM stránke, ako perfektné a drží mega dlho. Ja som kedysi mala jednu ceruzku od Catrice, takú tiež ultra tenkú, ktorá bola tiež úžasná, ale vydržala mi asi 2-3 týždne pri každodennom používaní. Toto používam už asi 2 mesiace a ja mám pocit, že ona je nekonečná. Ja neviem, kedy ona skončí, či to tam, koľko tam toho je, ale ja si s ňou stále kreslím obočie posledné 2 mesiace non-stop a ešte je tam kopec. Čo ma mrzí je to, že ja neviem nájsť poriadnu podkladovú bázu pod očné tiene z drogérie a taktiež tu nemám ani žiadnu dobrú licenku z drogérie, ktorú by som vám vedela odporúčiť, čo ma trošičku mrzí a tam vidím stále takú akoby medzeru. Ale poďme na paletky a tu to bolo trošičku problémové, pretože tie lepšie paletky, takéto už väčšie, sú drahšie ako 10 eur, ale mám tu jednu, ktorá stojí do 10 eur a je to paletka značky Revolution. Revolution, ako všetci viem, majú top palety a asi sa so mnou nebude nikto hádať, keď poviem, že majú najlepšie paletky z drogérie. A táto je do 10 eur, volá sa Ultimate Nudes, verzia Light a obsahuje naozaj všetko to, čo potrebujem. A posledný mesiac ličím len s ňou, naozaj aj teraz som si naličená, mám na očiach 3 tieniky, tento na celom viečku, potom tento trošku v kútiku a tento vo vnútornom kútiku a to úplne stačí, pokiaľ mám chudáci nejaké trblietky, majú aj lesklé tiene, takže skvelé. Vydrží mi celý deň na očiach s dobrou podkladovou bázou a za mňa top paletka taká univerzálna. Takže ja si myslím, že táto paletka vám bude stačiť na bežné denné nosenie, aj na nejaké výrazné líčenie, je praktická aj na cesty, zmestí sa aj do kabelky. Za mňa veľmi dobrá paletka za dobrú cenu, skvelá pigmentovaná, dobre sa blenduje. Bez čoho si taktiež neviem predstaviť svoje líčenie je linka. Ja som linková a ja proste musím mať olinkované oči a bez toho sa cítim akoby... Som nemala ani nejak dokončený make-up a väčšinou, keď si robím iba veľmi ľahký make-up, tak si dám bíbičko, obočie, linku a riasy alebo riasenku a to je všetko. Čiže linka musí stále byť. A som rada, že konečne už aj Essence majú hnedú linku. Ja som stále mala rada hnedé linky, ale je dosť ťažké ich nájsť. A nie každá značka má hnedé linky. Kedy som mala linku od Pupy, potom myslím, že Maybelline mali jednu hnedú linku. A teraz konečne už aj z týchto lacnejších značiek Essence majú hnedú linku. Toto je konkrétne Liquid Ink Eyeliner a toto je dokonca ešte aj vodeodolná verzia. Ale je to verzia so štiercom, čiže už skoro vhodnejšia, pokiaľ máte pevnejšiu ruku, viete, ako sa kreslí linka, pretože toto nie je úplne najvhodnejšie pre začiatočníkov, ale ja som z týchto čiernych a aj vodeodolných spotrebovala, keď nie 10 balení, tak akože ani jedno. Je to perfektná linka, zbožňujem ju a tým, že je to takýto tenký štetec, naozaj si viete vykresliť úžasne tenkú linku. Toto je skvelé a konečne majú aj hnedom. A rozdiel medzi hnedou a černou nie je až taký veľmi výrazný, ale je to také trošku jemnejšie. Čiže keď máte jemnejšie líčenie, chcete trošku zjemniť, tak tá hnedá je super. To priasenka tohto roku nebude žiadna iná a to vám asi nepoviem len ja, ale určite to budete počuť aj od veľa báb, je Catrice. Táto červená Lift Up Volume and Lift maskara majú aj v modrej verzii, tá je vodeodolná, táto červená je klasická. Ona má veľmi zvláštnu kefku. Ona má veľmi zvláštnu kefku, čiže keď ju uvidíte, nezľaknite sa. Ja som sa tiež zľakala, som spadala, že toto asi mi nesadne, ale prisahám vám, toto urobí naozaj mega efekt. Zvýraznite riasy, vydvihne ich, naozaj pekne vytočí a drží ich takto celý deň. Prirovnávajú to k riasenke Sky High od Maybelline. Ja ale musím povedať, že mne urobí krajšie riasy a ja si je trikrát lacnejšia. Takže to nechám na vás, ktorú si kúpite, ale za mňa ja odporúčam túto. Ak ale potrebujete ešte viac zvýrazniť riasy a riasenka vám nestačí, tak odporúčam umelé riasy a podľa mňa najlepšie riasy z drogerie sú značky Catrice. A ja zbožňujem tieto zelené, tieto sú topky, mám ich teraz na očiach.
sa môžete pozrieť. Naozaj, možno na kamere nie sú také výrazné na deň, akurát deň nosenie môžete naozaj tieto zelené nosiť aj bežne na deň, nebudú veľmi výrazné, že teraz ako na nejaký maškárny ples. Čo je skvelé je, že tieto balenie obsahujú dokonca aj lepidlo, ktoré je skvelé. Lebo väčšinou, keď dostanete k riasam nejaké lepidlo, tak to lepidlo je také, že nelepí, ale toto dokonca aj lepí. Skvelé, odporúčam celé tak, ako to je a stoja do 10 eur. A posledný produkt bude rúž na pery a tu nemám žiadnu novinku, ale je to už trošku starší rúž, ten, ktorý má sebe, neviem, či uhádnete, ale je to z kolekcie Petra X Revolution, tá kolekcia XOXO. Tu je konkrétne odtieň Mauve Madness a je to naozaj veľmi univerzálna farba, ktorú viem nosiť celý rok počas každého ročného obdobia. Neomrzí ma, viete si ju dať ku hociakému looku a je to perfektná farba a myslím si, že keď budete mať doma tento rúž, tak ho vynosíte. Naozaj prisahám vám, perfektne pigmentovaný, nevysušuje pery. Za mňa je takáto akoby stálica tento rúž. Takže takto vyzerá moja súčasná top 10 z drogérie. Kľudne mi dajte vy do komentárov vedieť, ktorá je vaša top 10, ktoré produkty teraz milujete a myslíte si, že sú topky. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!